Príjemné popoludnie sledujete Štúdio Teatry. Hodnotu ľudského života zatiaľ nikto nevyčíslil. Od roku 1990 počet ľudí na Zemi vzrástol štvornásobne a minimálne v tomto pomere vzrástla aj hodnota Zeme, hodnota vedeckých, technických a umeleckých diel, ktoré planéta nesie na svojom povrchu. Už tento pragmatický kalkul nás vedie k záveru, že život človeka treba chrániť. Humánnejší počin, ako je pomoc detskému zdravotníctvu, si ťažko možno predstaviť. Ja v štúdiu vítam riaditeľku Kryštálového krídla Mariu Vaškovičovú, organizátorku charitatívnej akcie Pomôže celé Slovensko. Vítajte. Ďakujem, príjemné popoludne prajem. Už 17. júla 2010, teda pred takmer 2 rokmi, sa konal prvý benefičný koncert Pomôže celé Slovensko. Vtedy to bola zbierka organizovaná pre ľudí postihnutých povodňami v roku 2010. Podľa našich informácií ten benefičný koncert pozitívne ovplyvnil verejnosť a pomohol aj mimo tejto oficiálnej zbierky. Je to tak? Áno, my sme vtedy pomohli vyše 100 rodinám. Priamo sme smerovali finančné prostriedky na pomoc týmto rodinám, ktoré sme aj osobne navštívili a preverili si, či idú do správnych rodín a do správnych rúk. Máme tu pokračovanie, druhý ročník, ten sa nesie v duchu kryštálovej rely. Môžete nám tento druhý ročník trošku bližšie predstaviť? Tak tento druhý ročník je trošku vážnejší alebo podstatne náročnejší ako ten prvý ročník, pretože sa snažíme týmto projektom osloviť čo najširšie vrstvy obyvateľstva. Spájame šport, kultúru, zábavu, show, charitu a na všetky tieto oblasti sa snažíme nájsť primerané spôsoby, ako to odinterpretovať. Takže Kryštálová rally sa začína v Bratislave o 11. hodine. Sú to historické autá, ktoré budú prechádzať Záhorím do mesta Skalica a v každom meste zastanú na nejaký čas a potom pokračujú ďalej. V obciach sa bude diať rôzna zábava, rôzne charitatívne sprievodné podujatia a nakoniec prídeme večer do Skalice, kde nás bude čakať okolo 20 profesionálnych umelcov a začneme koncertom. Môžeme si povedať, to sú organizátori takéhoto veľkého podujatia? Organizátormi tohto veľkého podujatia je Kryštálové krídlo, nadácia Pomôže celé Slovensko, vydavateľstvo 7+, agentúra Eibner Production, ďalej tlačová agentúra Slovenskej republiky, RTVS, mesto Skalica, Klasikár klub Bratislava, Akcent Media, teatry a pribúdajú ďalší. Takže to v tejto chvíli sú zatiaľ títo garantami tejto zbierky a garantami tohoto podujatia. A aké je poslanie tejto akcie? Pre koho je vlastne tento rok určená? Poslanie tohoto podujatia je predovšetkým pomôcť poctivým ľuďom a poctivým charitatívne založeným združeniam a organizáciám, ktoré na Slovensku sú. Je neskutočné množstvo rôznych občianskych združení, ktoré veľmi poctivo robia svoju prácu a sú odkázaní na takéto veľké podujatia, aby pomohli ich činnosti, ich charitatívnym projektom, ktoré sú pre ľudí, ktorí sú na nich odkázaní, skutočne jediným takým záštitným bodom, ktorý im pomáha. Okrem toho chceme pomôcť detskej fakultnej nemocnici s poliklinikou v Bratislave, ktorá má zápasy stále s jedným veľkým problémom a to je, že nemá dostatočne vybavené technické vybavenie v súvislosti s transplantáciami pečene. To sa týka malých detí, ktoré sú operované v zahraničí, ale ich príprava a potom doliečovanie si vyžaduje niekoľko mesiacov a naše podmienky na Slovensku nepripúšťajú takúto liečbu. Takže dosť je v tomto smere u nás vo fakultnej nemocnici
problém práve s týmito prípadmi, takže chceme aj im pomôcť. Do tejto akcie sa pravdepodobne zapoja ľudia na celom Slovensku, ale možno si niekde povedia, že veď to sa týka nejakej detskej fakultnej nemocnice v Bratislave. Ako by sa dalo vyriešiť to, že by sa peniaze trošku vrátili do každého regiónu? Dá sa to vôbec? Dá sa to a práve aj tak to budeme robiť, pretože je to síce do Bratislavy, ale detská fakultná nemocnica tieto choroby, pre ktoré majú tie peniaze slúži pre celé Slovensko. Napriek tomu sme presvedčení, že ľudí získame, aj ich cítenie charitatívne prebudíme, keď budú vedieť, že sa tie peniaze vracajú aj do tých ich regiónov, že budú pomáhať práve v tých regiónoch, kde sú tie občianske združenia, ktoré tam pomáhajú. Máme tiež veľmi dobrú spoluprácu s pani Lenkou Štaslovou, ktorá má dlhoročné skúsenosti práve v spolupráci s týmito občianskými združeniami a som veľmi rada, že sa podujala a pomáha nám svojimi dlhoročnými skúsenosťami. Ktoré osobnosti podporili túto charitatívnu akciu? Môžeme ich vymenovať? Predovšetkým im chcem poďakovať, že všetci, ktorých som oslovila, súhlasili hneď na prvý krát, čo si veľmi vysoko vážim. Takže chcem ešte vyzdvihnúť veľmi pozitívnu prácu a ochotu vždy slovenských umelcov. Veľa razy ich nejak nespravodlivo aj ohovárame alebo im ubližujeme, ale pokiaľ sa jedná o charitu, tak vždy mám veľmi dobré skúsenosti. Aby som na nikoho nezabudla, tak dovolím si to radšej prečítať. Tak zatiaľ nám potvrdili následovní umelci: Nela Pocisková, Jaro Becker a Spin Production, Sisa Lelkeš-Sklovská, Peter Cmorík, No Name, Lucia Lužinská, Fragile, Gabriela Gunčíková, Marian Čekovský, Zuzana Smatanová, Robo Grigorov, Helena Vondráčková, Kristína, Marian Varga, Eugen Prochác, Karol Čino a Milo Suchomel Band, Metalinda, Skupina Vidiek, Robo Patovský, Pavol Hamel. Oslovujeme pre moderovanie Karin Hajdu, Marcela Forgáča, Miša Hudáka, Katku Brichtovú, Romana Bomboša, Mateja Šišoláka. Takže predpokladám, že k týmto interpretom, účinkujúcim sa pridajú aj organizátori a tí, ktorí budú toto podujatie realizovať s tým, že pôjdu tam akoby bez honoráru a budú túto prácu robiť dobrovoľne. Dovolím si povedať, že už 2 mesiace všetci pracujeme dobrovoľne a bez nároku na honorár. Tento tím sme sa vlastne vytvorili ešte pri tých povodniach, vtedy sme to robili s veľkým nadšením a tiež nikoho nezaujímalo, či za to bude odmenený alebo nie. A spontánne, keď som ich oslovila, ako aj mediálnych partnerov a všetkých spoluorganizátorov, tak nikto nezaváhal, čo je úžasné a myslím si, že táto značka stojí za to, aby žila ďalej, aby pomáhala ľuďom, ktorí to najviac potrebujú. A to sú hlavne tie deti, ktoré sú veľa razy, nemajú rodičov alebo sú nejakým spôsobom sociálne odkázaní na pomoc druhých ľudí. Nie je to ťažké v tejto dobe robiť charitu? Veria ešte ľudia takým akciám a takým ľuďom, ktorí sú ochotní pomáhať iným ľuďom? Mám poznatky, že s radosťou sa spochybňujú charitatívne projekty. Možno, že sú z minulosti nejaké zlé skúsenosti. Preto sme aj prvý koncert Pomôže celé Slovensko, aj tento druhý koncert Pomôže celé Slovensko spojenú s Kryštálovou rally robíme tak, že organizátormi sú rôzne inštitúcie, rôznorodí ľudia, ktorí sa môžu vzájomne kontrolovať a nikto z nich nie je závislý od toho, aby nejakým spôsobom zneužil túto zbierku. Všetci, ktorí sme sa podujali pomôcť, myslíme to veľmi úprimne a záleží nám na tom, aby to naozaj pomohlo a aby sme sa naučili pomáhať stále viac. Mám tu ešte maličkú poznámku, že sprievodný program, na ten sa nesmiem zabudnúť spýtať. Každým dňom
máme tých sprievodných programov stále viac, pretože vďaka komunikácii so starostami, primátormi nám prichádzajú stále nové inšpirácie. Takže myslím si, že do toho septembra toho bude dosť. Takže jedným z takým sprievodným programom je, že sa pripravuje hokejový turnaj v Skalici. Zatiaľ sa plánovalo, že by to mal byť Slovan kontra Skalica. Výťažok by mal ísť na charitu, na ten večer. Ďalšou sprievodnou akciou je predaj klaxónov. Podarilo sa nám získať výrobcu a dodávateľa klaxónov, ktoré budú takým symbolom, s logom Pomôže celé Slovensko. A vždy, keď do niektorej dediny budeme prichádzať, známe osobnosti zo showbiznisu, zdravotníctva, osobnosti kryštálového krídla, tak vždy v každej dedine ľudia, ktorí si vopred zakúpia tie klaxóny, tak budú nás vítať zvukom tých klaxónov. A ďalšou sprievodnou akciou je majstrovstvá Slovenska v golfe v Skalici. V obciach pripravujú rôzne zaujímavé krúžky, hudobné vystúpenia, koncerty, tak verím, že do toho septembra sa toho nazberá ešte viac. Na záver som si nechal otázku, ktorá bude zaujímať tých, ktorí by chceli pomôcť, teda detskej fakultnej nemocnici alebo na tie ďalšie projekty. Ako sa dá do tejto zbierky zapojiť? Aké má tento rok formy? Takže pripravujeme... počas koncertu budú môcť ľudia zasielať SMS-ky. Ďalší spôsob je, že si zakúpia ten klaxón s úmyslom, že okrem toho, že ho môžu detičky mať aj na hrane, prípadne je to pekná pamiatka s tým logom, zároveň pomôžu práve tejto akcii a tomuto podujatiu. Ďalšou možnosťou je, že môžu tí, ktorí sa rozhodnú priniesť šeky, podľa ich uváženia v hodnote, ktorú budú považovať pre seba za reálnu a že ich nejak nezrujnuje. Ďalšou možnosťou je, že budú môcť posielať priamo na účet. Takže ale verím, že v priebehu prípravy nájdeme aj iné formy, ako by sa mohli ľudia zapojiť. Hovorí pani Mária Vaškovičová, organizátorka charitatívnej akcie Pomôže celé Slovensko. No a my sa o chvíľočku opäť pozrieme na správy.